a ona je rejťorka škôlky. Ale o ty si ústav, Raško. Od čoho? Od síru a nesendaj. Mne sa proste Petra páči. Fuj, jak ma dal. Dobre, dobre. To bolo sexy. Bol to sexy, páči sa mi Petra, preto slintam. Ideš ty vraj už. Dobre. Tak ja sa radšej utriem. Aby som to nedostal aj ja. Dostal som to. Ale ako sme hovorili, že hodilo by sa k tomu trošku vínka. Trošku, hej. By mohla byť taká somelierka, alebo super. Také, že by aj nejaké vínko bolo, ale inak by mohla pokojne mať aj takú predajňu s diamantmi.